Takže ahojte lásenky, tu je Jaginko a poďme si trošku povedať pravidlá k súťaži 27.12.2025. No, takže stream bude na Kiku, takisto aj na TikToku, ale na Kiku sa budú kupovať tikety. Hej? Čiže každý jeden stihne si nazbierať tiket, aby si na tom livestreame nazbieral tiket. Bude to určitý čas, dopredu pustený stream, aby sa nazbieral na tiket. Každý môže kúpiť na streame len jeden tiket. Tí, čo majú predplatné, musia napísať na streame: mám predplatné, chcem druhý hlas. Áno, napíšeme do kolesa šťastia druhý hlas. Čiže už tam máš dva hlasy. Ak si niekto kúpi na tom danom dni a live saba, alebo gifne niekomu saba, tak má ďalší hlas. Áno, čiže môžeš mať takto 3 hlasy, s tým, že aj do rozbehnutého kolesa sa môžeš prihlásiť. Tým, že si kúpiš ale už len to, že si kúpiš saba. Ďalej, keď kolesu šťastia padne na teba, trebárs, dajme tomu Jožko Mrkvička, ja budem mať nádobu, kde budú 50 takýchto kartičiek, kde bude napísaná výhra, či si vyhral, nevyhral, alebo niečo, to budeme škrkať, normálne bude druhá kamera, budete všetko vidieť, ale máte každý jeden z vás ten benefit, že ja vyťahnem túto kartičku a opýtam sa ťa, že či chceš vymeniť túto kartičku, alebo či chceš vyškrkať túto. Čiže máš každý krát šancu vymeniť si kartičku. Je to vlastne šťastie. Môžeš vymeniť, nemusíš. Je to na tebe. Ďalšia vec, vyškrkám, z kolesa vypadávaš. Môžeš si potom následne dobiť za ďalšieho sabíka, ale to už pochybujem, že niekto bude robiť, hej. Takže keď tam bude mať 3 hlasy, bude to easy peasy, lemon squeezy. Veľká šanca, hej. A ešte ďalšia vec a podstatná vec, vy musíte byť fyzicky na tom streame. Nie, že vám to len padne, vy musíte byť online. Skrátka, keď vás vyžrebujem, máte na to cca 30 sekúnd, ja pustím stopky, čo vy budete vidieť na kamere. Si tu, není si tu, vypadáva tvoj hlas. Môžeš tu dojsť za hodinu, furt ten ďalší druhý hlas tam bude, to normálne bude platiť. Skrátka, sa mi ozveš, neozveš sa mi do 30 sekúnd, ide ďalší. A potom následne ten ďalší si vyberá. Je to jednoduchá, ľahká súťaž, ktorú budeme škrkať. Normálne to budú žreby, ktoré budeme škrkať na streame s tým, že je to pre vás, je to jednoduché. Keď sa niečo vyzbiera, tak sa zase vyzbiera len na to, aby mali sme pre vás ďalšie veci do súťaží, do shopu. Takže teším sa na vás 27.12. na Kiku, na TikToku, Jaggy _ no, ja si myslím, že bolo vysvetlené všetko. Ak niečo nebolo vysvetlené, kľudne napíšte do komentáru, ja spravím dodatočné video. Áno, čiže na Kiku zbieraš body, kúpiš lístek, máš predplatné, máš 2 hlasy, môžeš si ešte ten deň ďalší kúpiť hlas. Máš 3 vlastné hlasy, v kolesu šťastia padne, žrebujem tiket, chceš, nechceš, môžeš si vybrať ešte druhý. A potom následne vypadáva z kolesa a pokračujeme až dovtedy, dokým sa všetky 3 ceny nevyžrebujú. A možno Jaggino spravil pre vás prekvapenie a budú tam voľaké menšie, drobné ceny. Ja si myslím, že dobrá súťaž. Skúste mi napísať, či niekto robil už takúto súťaž a vidíme sa 27. Bye, lásenky!